Takže, dneska sa nachádzame na Kráľovej hore. Našťastie už to zasnežilo celú horu, a tak ja si myslím, že to môžeme užiť. Áno, a je tu aj kto? Jando, koho tu máme so sebou? Deda, volá sa Fej, keby to niekoho zajímalo. A máme tu ešte koho? Štefenko, volá sa Štefenka Kráľovský špic. Áno, to je náš kráľovský špic. Je to ináč nemecký trpaslíčí špicík, že? A tu na nejaké boje sa konajú. No je to super, máme tu na Kráľovej hori veľa snehu. Užívame si to. Jando, urob ešte toho anielika. Musíš ujsť Ferimu. No je to fajn, že aj v Bratislave máme trošku snehu, že? Teraz umieme, lebo Tak. ráno sa zabudol umiť. A ja som tu. Jando, stále? Takže takto to tu máme, je to paráda. No. Aj. A teraz som dostal. A keď ma chcete podporiť, tak určite mi dajte lajky, pretože mám cieľ nazbierať aspoň 50 lajkov. Výborne. A ľudia, ešte by som chcel doplniť, že môžete ma vidieť niekedy, napríklad, ja neviem, budúci víkend v sobotu tu na Kráľovej hore. Ahoj! Čaute.